Šport začíname víťazstvom, ktoré zmenilo život v celej krajine. Dobrý večer. Po včerajšej výhre Ekvádoru nad Nemeckom totiž prezident juhoamerickej krajiny vyhlásil štát. 2 nové rekordy mundialu v jeden hrací deň. Zvýšený počet tímov a zápasov priniesol nové maximum návštevnosti majstrovstiev sveta už pred koncom základnej časti. Na štadióny si našlo cestu už 3,6 milióna divákov, čo je viac ako na šampionáte v 94., ktorý sa hral čisto iba v USA. Súčasťou pre Slovákov obľúbenej veľkej ceny Rakúska Formuly 1 môžete byť aj vy. Stačí, ak si počas víkendu naladíte Vojo, ktoré vám ponúkne všetko podstatné z Red Bull ringu. Témou číslo 1 je ako inak počas. Keďže brankár Adam Gajan podpísal kontrakt s Chicagom Blackhawks, tak si už v budúcej sezóne univerzitnú ligu zahrať nemôže. Svedomito sa preto pripravuje na nový ročník vo farmárskom tíme Jastrabov v AHL. Aké by to bolo leto v Jasnej bez hokejistov Činca? Vicemejster uplynulej sezóny Českej extraligy Chodín Liptov pravidelne už 2 dekády a inak tomu nebolo ani tento rok. Dnes máme na záver babráka z MLB. Je ním Američan Carson Bench, hráč z New York Mets. Ten duel so Chicagom neskrotil jednu divokú loptičku a možno aj preto jeho tým prehral. Zo športu je to na dnes všetko. Pozrite si, ako tipujú Slováci zápas medzi Nórskom a Francúzskom. Na markíze je pre vás pripravená komédia Sladký život.